bratia a sestry, teraz sa aj ukážeme trošku, že? Tak vám prajem krásne a požehnané Vianočné sviatky a my sme tu taká zvláštna partia. My sme tu všetky cirkvi. Máme Majku od bratov katolíkov, máme brata Robka, kazateľa Bratskej jednoty baptistov. No a mňa poznáte asi, že? Už sme sa videli, že? Ale ja poprosím brata Robka, aby vám poprial niečo pekné. Ďakujeme.